Vítam vás na pozápasovej tlačovej konferencii zápasu Vion Zlaté Moravce MFK Ružomberok. Poprosím o zhodnotenie zápasu trénera hostí pana Iliča. Dobro večer. Думам как smo prehrali sa rezultatom veľmi vysokým. Tak je bol tak rovnak zápas. Dostigli smo gol rano, potom smo museli ísť da rovnamo rezultat i na koncu zápasa smo dostigli 2 gola, ktorý nismo mogli da urobimo nič. Ďakujem. Poprosím trénera domácich, pána Jeravka. Tak my sme sa pripravovali naozaj svedomite na tento zápas. Média stávali Ružomberok ako odpisované mužstvo, ale myslím si, že zďaleka to mužstvo má svoju sílu, sú to mladí chlapci. Dneska to potvrdili naozaj veľmi slušnou hrou. My sme naozaj dali gól veľmi rýchlo Babicom po peknej akcii, no ale Ružomberok potom ovládol hru, aj keď teda Kuračka tam mal čisto vyloženú šancu. A v druhom polčase opäť Pavlovič, čistá hlavička, Kuračka, čiže vynechali sme také šance, aké sme mali a sme sa obávali až dokonca o výsledok, ale teda našťastie pri konci sme dali 2 pekné góly po štandardnej situácii a Pavlovič po exportnej strele a taký je futbal naozaj. Ružomberok nesklamal, si myslím, ten rezultát je pre nich krutý 3-0, ale my sme radi za vydreté body, za veľmi dôležité víťazstvo a ideme ďalej. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor na vaše otázky. Na pána trénera Jeravka, že aké sú pocity, keď v Dunajskej po peknom výkone, po pekných kombináciách sa prehrá a potom doma skvelý výsledok po nie možno takej hre, ktorá by sa tak páčila divákom? Taký je futbal, my sme naozaj zvyknutí na iný futbal, na iné podanie, ale troška sme zmenili rozostavenie, pretože dneska naozaj tých našich pekných akcií bolo ako šafránu, ale Ružomberok sa dobre pohyboval, dobre napadal, boli pohyblivejší, boli rýchlejší, bolo to tým. Teda našťastie pre nás, že super hral len po 16, ale nakopával lobdy väčšinou. Hovorím, každý zápas je iný, ale dneska naozaj musím povedať, že ten výsledok 3-0 nás teší viac, jak to predvedená hra. Chýbal možno vpredu nejaký hráč, ktorý by dokázal tak podržať loptu ako Karol Pavelka? Určite videli ste to sami, že útočníky nám chýbajú. Sandrak nám hrá pravého obrancu. Jeden útočník, Pavelka, je vykartičkovaný, alebo teda je v treste a Brčák ešte len zbiera ligové skúsenosti. Adam Žilák nastúpil tam potom druhý polčas takisto. Nechceli sme meniť rozostavenie, pretože naozaj ten Ružomberok hrozil a bolo to naozaj 1-0 sme vyhrávali, takže držali sme sa toho rozostavenia s poctivou defenzívou a sem tam teda hroziť proti útoku a dať nejaký gól. Každý nás chválil samozrejme vždy za dobré výkony, ale už niekedy naozaj sme mali toho dosť, že sme pekne hrali a druhí sa smiali. Dneska sa my smejeme a druhý hral. Ešte nejaké otázky? Mne by zaujímalo, pán tréner domáci, vy ste spomínali teraz nejakých hráčov, aby som sa chcel opýtať po 2 zápasoch, ako vidíte posily, ktoré do klubu prišli. Tak prišiel Brčák, ktorý prišiel vlastne z 3. ligy z Námestova. Je to snaživý chalan a teda ukáže čas. Nesklamal v Dunajskej, dneska naozaj pripravil ten prvý gól, ale sme sa rozhodli, že ho troška prestredáme, lebo bol nevýrazný. Ďalšie z tých nových hráčov, Adam Žilák, mal prvý polčas dobrý v Dunajskej, dneska to išiel do druhého polčasu, ale sú to mladí chlapci, ktorí získavajú skúsenosti v lige. Na Juraj Kuran takisto, tam je vidieť veľký výpadok a takisto je samozrejme Martin Hruška hral prvý zápas, ktorý pol roka nehrával pravidelne, takže tam nesklamal výkonom, ale teda je vidieť na ňom tá pauza, už dlho pauzoval. Dobre, ďakujem pekne.